Neuveríš, koľko ma stála výroba takéhoto umývadla. Nikdy som nič také nerobil, ale chcem to vyskúšať. Samozrejme, nešlo všetko podľa plánu. Nevadí, zlomenú časť som opravil. Keďže som pracoval s veľkoformátovou dlážbou, nebolo to úplne jednoduché. Dlážba mala rozmer 150 x 75 cm. Najskôr som si naznačil veľkosť otvoru na umývadlo a následne som si ho vypílil flexkou. Všetky rezy musia byť presné a rovné, aby mi neskôr sedeli jolly hrany. Rohy otvoru som dopílil z druhej strany. A takto mi vznikla základná doska. Všetky hrany som spájal na spôsob jolly. Následne som si umývadlo na sucho polepil iba takto páskou, aby som videl, či mi všetko pekne sedí. Keďže bolo všetko v poriadku, mohol som pokračovať ďalej. Iba doplním, že cena takéhoto umývadla sa pohybuje od 1500 až do 2000 eur. Na ďalší deň som sa presunul do garáže, kde som začal lepiť. Nevybral som si úplne ten najlepší epoxid, ale sám som nevedel, ako to bude fungovať. Tu som už mal polepenú celú základnú konštrukciu umývadla. Takto vyzeralo dno umývadla, ktoré som spádoval na stred. Tu už mám vyfugované všetky hrany. Samozrejme, predtým som si všetky hrany musel oblepiť páskou. Keď mi epoxid trošku zatiahol, takto som obrezával dole nadbytočný epoxid. Teraz už poďme na celkové náklady. 2 kusy veľkoformátovej dlažby ma stáli 140 eur. Epoxid ma stál 30 eur, páska 5 eur, silikón 13 eur a sifón 8 eur. Umývadlo drží na 4 konzolách, ktoré jedna stála 15 eur. Umývadlo síce má nedostatky, ale na prvý pokus som veľmi spokojný.